Podľa mňa sa teraz strašne hambí jak svinia a hodil sa do pozície mŕtvého krováka. Chová sa ako kreten. Ako keby sme sa nepoznali, alebo čo? Však lebo je strašne dospelý. No. A dospelému trvá dlhšie, kým si uvedomí to podstatné. Počujeme, cudzie rozhovory sa nepatrí. Hej? Čo? Môže ťa strašne chce. Ale... Fakt, veru. No určite. Andrejko, ani si nesedaj, poď rovno k tabuli, poď. No poďme. Pán učiteľ? Prosím. Nemohla by som odpovedať z konverzácie ja? Nie. Lenže ja tam totiž nemám žiadnu známku. Nie. Pán profesor, však nech ide odpovedať Lea. No, však Andrej príliš busy na to, aby sa učil. Sadni si, máš šťastie. Lea, poď. Poďme ti povedať cykla. Môžeme vysvetliť tvoju ironiu? Jasné. Zasa šikanuješ alebo ponižuješ niekoho v kvarte, čo? Danica, nič o tom nevieš, ja sa snažím niekomu pomôcť. Jasné, ty si jeden z tých. Vás dvoch nerušíme? Lebo ja počkám. Nie, pardon. Mohla by som odpovedať z Olivera Twista? Nie, nebrali sme ho. Lenže ja som odčítala už dávno. Bifla! Tak môžem? Whatever. Oliver Twist is Charles Dickens' second novel. The story centers on orphan boy Oliver Twist, who was born in a workhouse. What the fuck, jak Wikipedia, ty vole. Ty sa priprav, ty ideš hneď po nej. Poď si sem nastúpiť, poď. And sold into apprenticeship with an undertaker.